Ak si sa prišla so mnou hádať, príď neskoršie. Nie, neprišla. Chcem niečo vedieť. Čo vedieť? Chcem vedieť, čo sa môže Martinovi tvojou vinou stať. Počula som ťa, keď ste si s Alfredom šuškali. Neviem, o čom hovoríš. Pozri, Mono, tajnostkárka. Aké máš s Alfredom tajomstvo? Nechaj ma na pokoji. Povedz mi, do akého problému si ho zatiahla. Daj mi pokoj. Hovor, Mono. Hovor, Mono. Zavolám políciu. Nebuď smiešná. Budeš volať políciu a čo im povieš? Aby ma zatvorili, lebo som tajnostkárka? Nie. Poviem im, aby vyšetrili, čo sa v tejto firme deje. Že pripravujete niečo proti Martinovi a oni to určite odhalia. V poriadku. V poriadku? Pozri, volám políciu. Počkaj, nikam nevolaj. Ak Martina odhalia, všetko bude v háji. Prečo? Čo urobil? Znovu začal pretekať. Využíva Abela, brata tvojej slúžky, ako dvojníka, ale v skutočnosti preteká on. Ale, Mono, ty mi klameš. Neklamem ti. To nie je možné, povedal by mi to. Asi ti to nechcel povedať. Teraz preteká s Rolandom Martinezom. Haló? Debbie? Nie, nemôžem, drahá, som zaneprázdnená. Dobre, neplač, nerozumiem ti, správaš sa... Čo? Ako to, že sa Martin zabil? Acariciando la noticia de que tú no volverás de un corazón valiente, prefiero amarte después perder. Povedz, čo sa stalo? Čo sa stalo Martinovi? Uhni, Mono, povedz uhni, mi, čo sa stalo Martinovi? Povedz mi, čo sa stalo? Prosím ťa, nechytaj ma! Čo sa mu stalo? Čo sa stalo Martinovi? Čo sa mu stalo? Mal vážnu nehodu. Auto začalo horieť, je to s ním vážne. Nie. Previezli ho do nemocnice. Debbie volala Debbie a povedala mi, že je mŕtvy. V ktorej je nemocnici? Čo ťa to zaujíma? V ktorej nemocnici je môj muž? Alfredo? Čo ťa to zaujíma, Mono? Nechcem ťa v tej nemocnici vidieť. Nemiešaj sa do toho, lebo ti prisahám, že ťa dám zavrieť a nikto ťa odtiaľ nedostane. Všetko, čo sa deje, je tvoja vina. Do ktorej nemocnice ho odviezli? Poď, idem tam. Nie, do ktorej nemocnice? Žiadne poď, kam ho odviezli? idem tam. Budem ťa o všetkom informovať, Monita. No, Martinovi sa nič nestane. Neprežijem to. S dovolením. Čo tu robíš, hnusná Mono? Nechaj môjho manžela na pokoji. Nepovedala ti, Debbie, že nebyť mňa tvoj manžel by bol mŕtvy? A čo mám teraz urobiť? Mám ti zaplatiť za tvoj dobrý skutok? Uspokojím sa s trochou rešpektu. Nudíš ma, Mono. Aká hrdosť. Tak sa nenúď. Radšej mi niečo povedz. Čo chceš vedieť? Pýtaj sa. Nič od teba za to nechcem. Prečo si ho nechala samého? A prečo by som ti mala niečo vysvetľovať? Mala som niečo na práci a bodka. Mala si niečo dôležitejšie, ako je tvoj manžel. Pozri. Odíď Ty už. si ho vôbec nezaslúžiš. Získala si ho nepoctivo. Využívajúc detí, klamstvami, očierňovaním mňa. Skončila si? Nie, neskončila. Mám ešte veľa urážok. Tak si ich odlož, lebo ťa odtiaľto vykopnem. Áno, a Odíď. koľko vás bude? Ja sama. Neverím ti ani slovo. Neveríš mi? Niečo, nestoj tu len tak, zavolaj doktora. Drahý. Doktor, prosím vás. Čakajte vonku. Musíte počkať vonku. Ja som jeho Resuscitovať manželka. rýchlo. Aj tak musíte počkať vonku. Pustite ma. Nabok od dver. Povedz. Monita, buď tu tak dlho, ako chceš. My s Laurou ti budeme kryť chrbát. Ďakujem ti, Koky, si úžasná. Môj miláčik. Som pri tebe.
Preber sa, prosím. Keby si vedel, ako veľmi mi chýbaš. Chýbajú mi tvoje ústa, tvoje bosky, tvoje pohľadenia, tvoj hlas. Ľúbim ťa, miláčik. Sin palabras, heridas con palabras, sin apenas decir nada, apenas dices nada. Drahý môj, už je dobré. Nič nehovor, miláčik, som tu s tebou. Len pokojne lež, môj drahý. Tak veľmi mi chýbali tvoje modré oči. Deti! Sestra! Už je dobré. Čo sa stalo? Prebral sa. Pri kom inom by sa mal prebrať, ak nie pri tebe? Dobrý deň, doktor. Senior Quesada sa prebral. Príďte, prosím, čo najskôr. Dobre. Príde sem, treba to oznámiť seniore Konstance. Čože? Poďte sem. Vy len pokojne chodte, ja sa o Prečo? Martina postaram. Spoľahnite sa. Iste. Áno, ste veľmi milá. Ďakujem. Tak to klamať. Čo viac by si chcela? O, môj drahý. No! Prepáč. Hovor, Juan, alebo zavoláme Reaguje veľmi dobre. Všetky jeho životné funkcie sú v poriadku. A hlava? Na pohľad sa nezdá, že by došlo k neurologickému poškodeniu. Má tvár veľmi popálená. Prestaň, Jose, už ma viac neznervózňuj. Nezáleží na tom, akú má tvár. Dôležité je, aby bol v poriadku. Nie, nechytaj si tvár, všetko je v poriadku. Len čo ti dám dolu obvezy, budeš môcť rozprávať, dobre? Teraz mu ich dáte dolu? Áno. Hovor, lebo ťa zabijem. Naozaj ťa zabijem, počuj. Môžem ti. Upokoj sa. Dobre. Vyzeráš veľmi dobre. Nezostala ti ani ránka. Je to krásne. Páli ma to. Veľmi to páli. To prestaň. Vyzeráš výborne. Čo je? Prečo sa na mňa tak pozeráš? Lebo Čo? smiem sa niečo opýtať? Áno, pravda, že? Kto si? Akože... Tengo miedo de no recuperar. To nevieš, kto som. To som ja, Monita. Kto? Monita. Martin, ty si nespomínaš na Monitu? Vy ste doktor? Áno. Doktor, nespomínam si na ňu. A... neviem, kto si ty. Čo je to so mnou, doktor? Povedz mi